že vaši kolegovia brali úplatky zo strany, videli sme to na vlastné oči. A ešte sa spýtam, ako ste možné, že ste šli mimo prechodu? Môžete mi povedať? Ako je to možné, proste, že ste šli mimo prechodu, pán príslušník? Ako je to možné? Môžete sa mi predstaviť, keď vidíte? Tak aj ja idem teda, keď je to asi povolené. Môžete sa mi prosím vás predstaviť? Služobným číslom, ukáže pán príslušník, služobné číslo. Máte vestu? Pán príslušník, pán príslušník, služobné číslo. Teraz ste to povedali, vy ste sa mi nevyjadrovali. Nemôžem, nemôžem. Aha, chcete ma napadať? Chcete ma napadať? Aha, pán príslušník ma ide napadať. Napadať ma ide. Poprosím vás, povedzte mi vaše služobné číslo. 159 nám povedala, že môžeme chodiť mimo prechodu. Je to pravda alebo nie? Poprosím vás, 159 nám povedala. Pán príslušník, keď si niečo natáčate, ako je možné, že vaši kolegovia brali úplatky? Povedzte mi to, pán príslušník. A mlátili, bijú ľudí. Môžete mi povedať? V nebezpečnom úseku meriate proste ľudí a ohrozujete cestnú premávku aj ostatných, aj trolejbusy. Dneska je 4.10.2020. Dívajte sa, mestská polícia, ako odchádza. Nechce mi ukázať ani služobné čísla. A dokonca sa ma nespýtal, ktorí to boli, čo brali úplatky. To je zarážajúce. Aha, mestská polícia v Žiline uteká. Uteká a buzeruje, šikanuje ľudí. Utekajú bez toho, že by sa preukázali. Tu nebudú šikanovať a mlátiť ľudí a takisto ohrozovať cestnú premávku. Ďalší vodič, aha, na chodníku. To nie je normálne.